dnešného podujatia, čo sa týka potom konzumácia týchto vecí. Prejdem k vám, samozrejme. Dobrý večer prajem. Ja prezradím na vás, že vy v Rádiu Twist ste sponzorovali London Calling, ak sa dobre pamätám, teda firma, ktorú zastupujete, Jägermeister, ešte sponzoruje aj vysielanie našich humoristov. Dvoch z nich sme tu už videli, Mirko Noga, Števo Skrúcaný a ešte aj Dereš. London Calling, Anglicko, humor, dávame to dohromady, anglický humor. Máte radi anglický humor, alebo aký humor je vám najbližší? Slovenský. Slovenské, môžete nejak skonkretizovať, máte obľúbeného slovenského komika? Sú veci, o ktorých sa netreba vyjadrovať, ja by som sa skôr vyjadril Rádio Twist. Mal som jednu veľmi dobrú životnú radu, bolo mi povedané takým expresívnym slovenským výrazom nedristať, nekecať, Rádio Twist, 7 slov, Andy Hric, manželia Machajovci, Juraj Čurila, kvalita. Ja vám ďakujem veľmi pekne. A ešte nám prezraďte, čo je to za cenu, ktorú ste venovali do Tomboly. Samozrejme, to, čo ste venovali celej tejto dnešnej akcii, toho je mnohonásobne viac, ale venujeme sa teda tej konkrétnej cene, ktorá je tu pripravená pre jedného diváka. Čo to je tá krabica, ktorú ja vidím, ale ktorú nedokážem zdefinovať? Odporné hľadisko je to nemecký Steckelfenberg, po slovensky dobre šampanské. Ja som zažila jednu veľmi zaujímavú príhodu. Prišla som do obchodu, do potravín, kde sa ma predávačka pýta: pani moderátorka, ako vlastne vyzerá ten lietajúci redaktor Milan Nemec? Lebo my si tu o ňom takto rozprávame. Dvojmetrový, blondiak, modré oči, drsný výraz tváre, športové auto, otrhané rifle a jednoducho honba za senzáciami. Tak vieš, Janka moja zlatá, my sme všetci veľkí ľudia boli vždy malí. Alexander Veľký bol malý, Napoleon, Milan Nemec, Cezar a tak ďalej. Milan, keď sme robili preteky u nás v Rádiu Twist a rozmýšľali sme, kto je vlastne najúhovorenejší, aby som to povedala správne spisovne po slovensky, v Rádiu Twist, tak vždy si bohužiaľ zvíťazil ty. Takže tentokrát preruším tú dobrú tradíciu v uvádzaní hostí a mikrofón odovzdám tebe. Kto príde ďalej? Robo Grigorov, poď. Takže Robo Grigorov na scénu. Milan, a ja viem, že ty si naozaj nevyspytateľný lietajúci redaktor, pretože máš pripravenú aj nejakú tú otázku. Pravda, že Robo, prepáč, ty máš tých indiánov takých v láske. Ja mám trošku trému, ja radšej budem robiť rozhovor so štvornásobným rám ako tu na podi. Ja som sa otočil, tak pardon, dámy a páni. Ja ti odozdám, prosím ťa pekne, reč náčelníka Seattle k prezidentovi Spojených štátov amerických, nie to Clinton, bolo to v roku 1855, ako darček, to je ako prvá. Ďakujem veľmi pekne, ale je to náčelník Seattle. A neviem, či s tým štvornásobným... Neviem pointicky. Si ma navádza teraz, alebo na niečo, neviem. Dobre, no tak ešte jednu otázku mám pre teba pripravenú. Ty máš dvoch takých psov. Jeden je, ak dobre hovorím, bull terrier, áno, a druhý je boxer. A viem, že vedia iba po anglicky. Už sa naučili po slovensky? No v zásade obidve sú to sučky, tí psi. Tie psi. No my ich voláme z Jankou psíčky. Dobre, no. No, čo by som ešte k ním tak povedal, to by ti oni museli sami povedať, oni radi rozprávajú, štekajú blázni stále. Vieš, to je taká téma, to by to museli byť aj ja nerad o nich hovorím, keď sú na nich opýtu. Už raz štekali vo vysielaní, no dobre, ale o tom nič. A je to vlastne tvoja láska, viera, nádej? Tak láska, Janka, viera aj nádej tiež a potom ešte tie dva psi. No a ak dovolíš, Milan, konečne som sa k tomu mikrofónu dostala. Robo Grigorov. Láska, viera, nádej, tak ešte skús pri mne chvíľu stáť. Láska, viera, nádej, neber mi viac, ako vládzeš dať. Vráť sa k mojim dverám, klopať môžeš zabudnúť, buď presne tam, kde zomieraj v rieke žil mi blúd. Buď moja láska, viera, nádej, vymíš smútku prázdniny, buď fráza, ktorou zbytný zájdem, s myšlenkami prázdnymi, nech ťa láska, viera, nádej
priamo hľad. No a toto je náš MC. MC, ty si tak poriadne musel točiť tým ranným kolotočom a toľko hustiť do tých ľudí, až si vyfasoval 1 rok ostrej vojny. MC, počúvaj, nechýbajú ti náhodou, okrem tých povelov, rozkazov a zákazov, aj nejaké také tie poslucháčky, ktoré telefonovali do Rádia Twist? No chýbajú mi predovšetkým vysielania, ale myslím, že VÚZ je svojím spôsobom špecifický vojenský útvar, takže mám tam istú podporu, teda môžem ďalej pracovať v rádiu a som vlastne vďačný za to vojenskú umeleckému súboru a ľuďom, ktorí tam pracujú. No a mám možnosť sa rozvíjať aj vo veciach, ktorých som sa doteraz nemal možnosť rozvíjať, teda konferujem jeden program Swing v čase, a z ktorého si o chvíľu vypočujete zo pár pekných melódií. Zaznie melódia z muzikálu West Side Story Maria, potom prekrásne solo na trúbku Estrelita Čiribiribin, no a tretia bude zmes melódií Glena Millera. That was beautiful sound I ever heard. All the beautiful sounds of the world in a single word. Maria, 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 I just met a girl named Maria, and suddenly the name will never be the same to me. Že prvý rozhovor vôbec v Rádiu Twist som robila s človekom, ktorého si ja osobne neobyčajne vážim. A je to s človekom, ktorý vlastne už 10 ročia prináša tú peknú, tú dobrú a tú krásnu hudbu do uší poslucháčom nielen tu u nás, ale predovšetkým v zahraničí. Pán Pavol Polánsky. Pán Polánsky, tušili ste niekedy, alebo verili by ste, že sa opäť vrátite k mikrofónu, že budete opäť vysielať tuto u nás na Slovensku? Vy neuveríte. Normálny človek povedal nie, ale ja som mal takú vidinu. Keď moja žena mi pred rokmi hovorila, že by sme si mali vybaviť vzťah k republike, aby sme mohli chodiť domov a príbuzný k nám, som povedal ja. Jeden môj dobre zarobený šilík nedá. A hovorím, Katuška moja, my pôjdeme raz cez hranice bez víza s našim rakúskym pasom a colníci budú salentovať. A keď sa to potom v apríli roku 90 uskutočnilo, tak moja žena mi povedala, odkiaľ si to vedel? Ja neviem, odkiaľ som to vedel, ja som mal vidinu. S tým mikrofónom to nebolo celkom tak jasné, lebo ja som odchádzal z Bratislavy s epitétónom, s ktorým sa človek v tom čase nechválil. Mňa nazvali hrobárom slovenskej tanečnej hudby, mňa nazvali obdivovateľom západnej kultúry a západnej techniky tiež, samozrejme. A teda som bol volákov taký vyvrhel. A tak som aj odišiel, tak som si nemyslel, že by v tých hlavách sa to tak rýchlo zmenilo, že by som potom naraz v roku 90 prišiel k mikrofónu programovému riaditeľovi Rádia Twist Machajovi. Ja som v tých dvoch našiel, hoci sú oni v podstate mladší odo mňa, našiel som tak kongeniálnych ľudí, myšlienok rozhlasovo filozofických, že som tomu nechcel veriť. A to sa stalo, ja som tu a ja som šťastný a ďakujem všetkým tým, ktorí mi dopomohli, aby som mohol ďalej rozsievať
Asi po pol hodine som sa vrátil a tí ešte tam sedeli a stále toto robili. Som si hovoril, krucinál, hovorím tomu pánovi v prostriedku, čo tu robíte? Že chytáme ryby. Počúvajte, tu na lúke nebudú ryby, zbytočne. A nie, nevadí. Tak to len... Teda som rozmýšľal, čo to boli za ľudia, keď som zistil, že nepatria do zamestnaneckého pomeru Ministerstva kultúry, tak som bol šťastný. No a teraz mám tu jednu veľkú povinnosť, ktorú strašne rád urobím a urobím jej zadosť. Pozvem na javisko umelkyňu, ktorá mi ešte z čias študentských a hádam ešte z tanečnej školy prirástla k srdcu. Nie len ako krásna žena, to samozrejme, ale neskôr potom ako veľká umelkyňa. Dovolte mi, a som pyšný, že to smiem dneska večer robiť, privediem vám na javisko moju starú veľkú lásku, Hanu Hegerovú. Ešte trošku. Ja by som sa pridal do potvoru v rukách. Aninko, no čo môj? Musím všetko týmto povedať, že... Ale veľa neprezrádzajem. Vôbec nič. To ani neprezradím. Tragédia, že prichádzaš zo zahraničia. Je to strašné? To je hlavné. A o tom nehovoríme. Ale tým získava tento program dneska strašne, nie? Zo zahraničia tu nikto nebol, toť. Hana Hegerová. Anička moja, keď sa rozospievaš, poviem ti, my sme sa naposledy videli vo Viedni, tam si spievala pre exulantov, čak to bolo tak nejak. No, to ich dá. No. No a tedy sme sa videli a tedy si spievala študenta s rudýma ušima. Ale to som poznal, to len preto uvádzam, lebo zo mňa vtedy spadlo 30 let. Ja vám tu nechám túto krásnu ženu, túto veľkú umelkyňu, Haničku Hegerovú.